Predstavte si, že na vašej ulici, kde ste vyrastali alebo jednoducho bývate, si užívate nádherné vzrastlé stromy, ktoré vám robia bývanie príjemnejšie a najmä robia vám tieň v týchto horúcich dňoch. A jedno ráno sa zobudíte a na stromoch je oznam o ich výrube a už sú tam nachystaní pilčici. Toto sa môže stať skoro každému, veľakrát sa to stalo v Bratislave. A niekedy to zastavia aktivisti, v tomto prípade to zastavili dve skvelé mestské poslankyne Katka Šimončičová a Lucia Štaselová. Som veľmi rád, že oni sú súčasťou týmu Vála do komunálnej politiky. Takže Lucia, povedz nám prosím ťa viac o tom, čo sa udialo konkrétne na Kuliškovej ulici. No, Kuliškova ulica je jedna z tých, kde sa občania právom dožadujú nejakej zmeny. A ide o to, že vlastne táto ulica vyzerá tak dnes, ako keby bola ponechaná už na odpis. Ako keby naozaj už sme len čakali na to, že sa tie stromy vyrúbú a všetko sa preasfaltuje, čo je úplne najjednoduchšie riešenie. Ale uniká nám tá samotná podstata, že dnes sa stromy nerúbú, dnes sa stromy všade chránia a vysádzajú. A to, čo je tu, vidíme len, že sa jednoducho tá ulica prestala upratovať, všade je ponechaná už len na samu na seba a právom sa tí ľudia dožadujú nejakej nápravy. Podľa nás, aj podľa Kataríny Šimončičovej, nápravou je urobiť zelený pás, kde by vlastne mohli aj tie nálepy so stromov samo, tá príroda by ich spracovala. Ten priestor na chodníku je dostatočne široký a jednoducho tie stromy treba chrániť, pretože to je tá klimatizácia, to je jediná klimatizácia, ktorú dnes mesto má. Vzrastlé stromy sú dneska obrovskou vzácnosťou našich ulic a treba urobiť úplne všetko preto, aby ňou ostali, aby sa, pokiaľ nemusia, nie sú vyslovene chore, aby sa nemuseli zrúbať dole. V pláne Bratislava navrhujeme to, aby okrem iného mesto malo jednu veľkú firmu, ktorá sa bude starať nielen o čistotu, ale aj o základnú údržbu zelene, ktorej súčasťou by mal byť arborista, ktorý bude posudzovať naozaj zodpovedne každý jeden vzrastlý strom. A takisto máme aj opatrenie, ktoré pomáha vytvoreniu zeleného ombudsmana, osoby, ktorá bude mať na starosti životné prostredie a teda aj zelen v Bratislave a bude za ňu bojovať každým svojim dýchom. Takže stromy potrebujeme a bez stromov mesto neprežije.